Ja. Čo s tou lavičkou? Daj ho do tieňa, prosím ťa. Ale ty si ťažký intelektuál, podľa tých predložených kolien. Ty ťa viem na záhrade predstaviť s tou kávou a rozjímaš nad tým, kde koho rozajemať. Ale už ho nežním a jeb na to do piče. Lebo sa doštia, ty kokot. Ja cukier mám, či ak sa volá do piči pošle, čo tu tam zajebávaš na Facebook, za kokotiny. Viete by tu, ja idem hore už. Ty chod domov, do piče, do ryť a do huby. Nemáš kľúčik od Alipapy. Ďalej si knižku zober. Kľúč do auta. Aj kľúč? Pekne do 8 budeš trpieť. Ale neviem, kto príde na dennú, to akože kto príde. Ja? Ujček, ja, ujček, ja, ujček, ja. Ujček, 4 krát, ja raz. Na jedno, kde je nariadku. To je jedno, kde je. Povedz niečo vtipné. Také vaštánske zhybe. Myšu nejaký. Thank you.